Ahoj, ja som Matej Cíbik. Toto sú filozofické jednohúbky, miniséria krátkych, náhodných úvah o živote, zmysle, svete a vôbec. Dnes sa budem venovať niečomu, čo je suverénne najdiskutovanejšou filozofickou otázkou dneška, minimálne na Slovensku, a to je o ženách a mužoch, o transženách a transmužoch. A tá otázka je filozofická práve preto, že takmer každá iterácia diskusie takmer okamžite zabrdne do relatívne komplexnej metafyziky. Predvediem. Pýtame sa, je trans osoba skutočnou ženou napríklad? A je skutočnou ženou aj pred operáciou, keď má ešte funkčný penis? Môže mať skutočná žena funkčný penis? V momente, keď sa to spýtame takýmto spôsobom, tak samozrejme spústa ľudí na tom liberálnom spektre povie, že samozrejme áno, a spústa ľudí, asi väčšina ľudí na Slovensku bude považovať takúto sériu otázok za maximálne absurdnú. Skutočná žena predsa nemôže mať funkčný penis. Ten zásadný problém, ktorý mám ja s touto otázkou, je v tom, že veľmi silno operuje s ideou nejakých ako skutočných žien alebo skutočných mužov. Ozýva sa tam niečo ako Platónova teória ideí. My filozofi by sme povedali nejaká proste esencialistická metafyzika. Vysvetlím. V Platónovej teórii ideí vlastne kategorizujeme predmety na základe toho, aké idei v nich prebývajú. To znamená, strom je vtedy stromom, vtedy je skutočným stromom, keď v ňom sídli nejaká idea stromovitosti. Žena je skutočnou ženou, keď v nej sídli nejaká ako metafyzická idea ženy alebo ženskosti. To je ale v dnešnom vlastne bádaní, v dnešnej filozofii vlastne výrazne menšinová predstava. Väčšina ľudí, väčšina bádateľov sa kloní k tomu, že jazyk takýmto spôsobom úplne nefunguje a skôr je to tak, že slovo naberá význam na základe toho, ako ho používame, na základe kontextu a tak ďalej a tak podobne. To znamená, že vlastne my ideu nejakých ako skutočných žien alebo skutočných stromov vlastne vôbec nepotrebujeme. Tú metafyziku naozaj môžeme odsunúť stranou a môžeme sa skôr pýtať, že v akých kontextoch považujeme niečo za strom, v akých kontextoch považujeme niečo za ženu. Tu ale ako daný kritik môže povedať, že jeho ale ako metafyzické fakty samozrejme vôbec nezaujímajú, jeho zaujímajú biologické fakty. A biologické fakty sú také, že máme dve pohlavia, presne dve pohlavia, muži a ženy. Tak ako je to teda napísané v návrhu Slovenskej ústavy. Tak a tu by som tiež odpovedal, že ako, aj keď tie biologické fakty by možno držali, a ja si ako naozaj nie som istý, že či existuje ako odborný konsenzus, že ako takýmto spôsobom tie biologické fakty binárne fungujú, čo sa týka všetkých ľudí. Ale aj keby tie biologické fakty naozaj platili, že máme len dve pohlavia a sú to muži a ženy, je otázka, že či tento biologický fakt môže byť nejakým rozumným vodítkom toho, akým spôsobom sa k mužom a ženám správať. Predvediem to na vlastne pomerne jednoduchom príklade ovocia a zeleniny. Platí totiž a je biologickým faktom, že melón je zelenina a paradajka je ovocie. Otázka ale je, že či by nás tieto biologické fakty mali viesť k tomu a navádzať k tomu, ktorú z týchto dvoch plodín dáme do zeleninovej polievky a ktorú z týchto dvoch plodín dáme do ovocného šalátu. Ak by sme sa nechali viesť biológiou, dopadlo by to naozaj ako nie úplne dobre. Takisto si skúsme predstaviť, že niekde proste vážim sáčok paradajok v supermarkete, niekde proste v Bile
a ponáhľam sa, snažím sa to niekde naťukať a tie paradajky tam proste medzi tou zeleninou nie a nie nájsť. A následne príde ten ako zriadenec, ktorý mi tak ako povýšenie povie, ale pane, vždyť biologicky sú rajčatá přeci ovoce. Tak ako možno to platí, ale v tomto konkrétnom okamihu je to naozaj, je ten biologický fakt vlastne bezpredmetný, pretože všetci vieme, že spoločensky sú paradajky považované za zeleninu. A platí mimochodom, že ako niektoré typy zeleniny sú v rôznych kontextoch považované za zeleninu a v iných kontextoch nie sú považované za zeleninu. Napríklad taká mrkva je vo väčšine kontextov absolútne jednoznačnou zeleninou. Ale predstavme si, že prídeme do supermarketu a tam máme sekciu ovocné džúsy a v sekcii ovocných džúsov sa predávajú pomarančové džúsy, jablkové džúsy a nájdeme tam aj mrkvový džús, aj ananásový džús, paradajkový džús a tak ďalej a tak podobne. Myslím, že zaradenie mrkvového džúsu do tejto kategórie by vlastne ako nikoho nepohoršilo, pretože práve v tomto kontexte nám to nejakým spôsobom dáva zmysel. Takže rovnako ako pri ovoci a zelenine, to isté bude platiť pri ženách a mužoch. Že v rôznych kontextoch sa zrazu budú ukazovať tie kategórie rôzne a trochu inak. Napríklad v spoločenskom styku, tam je to podľa mňa vlastne pomerne jednoznačné. Pokiaľ niekto k nám príde a má proste podpätky, make-up a sukňu a s plnou vážnosťou sa proste prezentuje ako žena, tak potom v tom spoločenskom styku je jednoznačnou ženou. Nejaká ako naše vtipné áno, pane, potom ako sa nás ako niečo spýta, alebo nás o niečo požiada, je proste ako prejavom toho najhoršieho hulváctva, nezávisle na metafyzike. Takže v spoločenskom styku bude tá ženskosť definovaná ako práve skrz možno make-up, sukňu a podpätky. Potom máme napríklad akože úradný styk, občiansky, tam predpokladám, že niečo také ako nebude platiť a za každých okolností pre zmenu napríklad pohlavia v občianskom bude štát vyžadovať minimálne nejaký typ papiera. A na základe neho bude možná zmena pohlavia. Potom máme ale iný kontext, napríklad Medzinárodnú atletickú federáciu, kde zrazu ženskosť a mužskosť budú definované úplne inak, pretože zrazu nám ide o niečo ako o férovosť. A v tomto kontexte je naozaj nepravdepodobné, aby proste osoba s funkčným penisom bola považovaná okamžite za ženu. V kontexte olympijských hier alebo atletickej federácie bude vždy a za každých okolností budú minimálne vyžadované nejaké ako chirurgické zákroky alebo niečo podobné. Dostávame sa k tomu, že v tomto kontexte tá ženskosť alebo mužskosť môže byť definovaná medicínsky alebo dokonca priam ako biochemicky, že nejaký ako hormonálny koktejl bude považovaný za muža a ako iný hormonálny koktejl bude považovaný za ženský. Ale opäť, čo je dôležité, je, že by bolo vlastne ako absurdné niečo takéto chcieť od štátnych úradov, aby sme definovali kvôli ako občianskym preukazom ženskosť biochemicky a ešte absurdnejšie by to bolo v spoločenskom styku, kde by som ako chcel od niekoho, aby mi dal svoj ako papier rozboru krvi predtým, než ho budem oslovať áno, pane alebo pani. Takže ženskosť a mužskosť budú v rôznych kontextoch definované rôzne a ja vlastne nepotrebujem nejaký ako kontext ako metafyzický skutočných žien alebo skutočných mužov alebo nejaký biologický kontext skutočných žien a skutočných mužov, pretože tam bude dochádzať k určitému prekryvu a nie každá definícia bude rovnaká. A toto mimochodom, a to je dôležité podotknúť, platí nie len pre trans osoby, ale úplne pre všetkých. Napríklad, keď idete na nejaký akože
na bežeckú súťaž, niekde ako oblastnú, tak veľmi často tam máte napríklad tie kategórie 3, 4, 5 alebo 6. Napríklad máte kategóriu muži, kategóriu ženy a kategóriu seniory nad 60 rokov. A osoby, ktoré za normálnych okolností alebo vo väčšine kontextov sú definovaní jednoznačne ako muži, zrazu v kontexte toho závodu nie sú mužmi, ale sú seniormi nad 60 rokov. A teraz asi sa môžeme pýtať, že keď je niekto ako seniorom nad 60 rokov a nie mužom, znamená to teda, že ako nie je skutočným mužom, alebo neznamená to, že nie je skutočným mužom a tak ďalej. Ale to je, ako sa snažím povedať, vlastne ako absurdná otázka. V kontexte toho závodu bude tá daná osoba seniorom nad 60 rokov a nebude mužom. Keď sa ho niekto spýta, že ako dopadol a bude hľadať výsledkovú listinu, tak tá osoba povie, nie, nehľadaj ma medzi mužmi, hľadaj ma medzi seniormi nad 60 rokov. Takže iná kategória a zrazu tie pohlavia, ako keby nemáme dve, zrazu tých kategórií máme v rôznych kontextoch viacej. Takže tá základná pointa. V momente, keď sa bavíme o mužoch a ženách, tak to nie je o tom, že či je niekto skutočnou alebo biologickou ženou, respektíve mužom. Tá hlavná pointa spočíva v tom nebyť hulvátom, respektíve nebyť grobianom. To znamená správať sa tak, ako to vyžaduje ten kontext, čo napríklad znamená, že keď niekto chce byť seriózne a s plnou vážnosťou považovaný ako žena, tak ho proste budem považovať za ženu a naopak s mužmi. Tak, toľko odo mňa z tejto epizódy. Dve poznámky na záver. Prvá poznámka o týchto témach a o spuste iných tém píšem vo svojej knihe, ktorá vyšla nedávno, volá sa Liberálové a ti druzí a link dám do popisku videa. Druhá poznámka, toto je posledná z tejto minisérie filozofických jednohubiek. Dáme si 2 mesiace prázdnin a v septembri sa vidíme znova. Dovidenia.